Slušný robot. Milovi na narodeniny rodičia darovali robota. Čo to je? Je to Fixo, tvoj nový robotický kamarát, povedal otec a stlačil malé tlačidlo na chrbte plechového prístroja. Robotovi zasvietili oči na zeleno. Dobrý deň, rodičia. Ahoj, Milo. Pecka! Zvolal chlapec. Robotovi zasvietili oči na červeno. Milo sa zabudol pozdraviť. Chlapec sa začudoval. Prepáč. Ahoj, Fixo. Všetko najlepšie k narodeninám ti prajem. Povedal robot. Zajtra ťa prinesiem do školy. Som zvedavý, ako sa zatvári Jožko. Určite bude závidieť. Robotovi zasvietili oči na červeno. Milo zabudol poďakovať za blahoželanie. Ty si teda ale slušný robot. Ďakujem ti. Červená farba očí robota sa zmenila na zelenú. Nemáš za čo. Čo všetko dokážeš, Fixo? Pomôžeš mi riešiť domáce úlohy z matematiky? Opýtal sa Milo. Áno, pomôžem. A čo angličtina? Ovládaš slovíčka a gramatiku? Yes, I can speak English. A vieš aj písať? Zo slovenčiny mám vždy najviac úloh. Viem písať, čítať, počítať, reci. Dobre, chápem. Ovládaš veľa vecí. Robotovi zasvietili oči na červeno. Skákať do reči je neslušné. Povedal robot. Milovi sa začervenali líca od hanby. Prepáč, Fixo, bol som trochu netrpezlivý. Prosím, pokračuj. Červená farba očí robota sa zmenila na zelenú. Viem písať, čítať, počítať, recitovať, tancovať, spievať, rozprávať príbehy, skladať básne a hudbu. Skladať hudbu? Tak niečo zarepuj. Rozkázal Milo. Robotovi zasvietili oči na červeno. Milo sa rýchlo opravil. Viem, zabudol som. Prosím, mohol by si mi niečo zarepovať? Červená farba očí robota sa zmenila na zelenú. Volám sa Fixo a repujem takisto dobre ako Eminem. Ho, ja to viem a podporujem každý mladý talent a sen. Milo vykríkol. Wow, to bolo skvelé, Fixo. Ďakujem. Robotovi zasvietili oči na zeleno.